Matkin nový priateľ. O 30 rokov mladší od teba a je len to láska až za hrom. Sa synovi nepáči. Všetko toto robím len pre tvoje dobro, pretože ty no si to už sama neuvedomuješ. Všetko, čo on povie, nič bez neho sa neudeje. Kto ňou v skutočnosti manipuluje? Bez neho si už normálne stratená, si pod jeho vplyvom. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.